Ahoj, vítaj na kanále Flying Emotions a vítajte pri ďalšom Training Day. A dáme na toto video 100 lajkov a ak ste ešte im prihlásení na odber kanálu, tak zajchaj odber, aby ti neušlo ďalšie naše video. A poďme na to. Takže práve ste videli náš posledný tréning day na tomto kanáli. Asi za tento rok, ktorý sme natočili. Hovoril som ich, že bude síce 100, ale tu máte dôvod, prečo ich nebude viac. No, dôvod, prečo ich nebude viac, je kvôli tomu, že v tých tréning dayoch sa tie triky opakujú stále, ale stále dookola. Proste snažíme sa teraz vymysleť celý aj ostatný niečo nové, čo by... Nejaké nové videá, nové typy videí, proste nech to priláka zase viac nových ľudí, lebo tie training day, ako Aďo povedal, dosť sa tam tie triky opakujú, ale my ich zase začneme točiť tie training day, keď sa zase niečo nové naučíme, aby sme vám to zase ukázali. Musíte si aj uvedomiť to, že tých 100 dielov by bolo pre nás dosť náročné natočiť, keďže my máme ešte dve série, ktoré chceme dokončiť. Je to Parkour očami Flying Emotions a potom ešte tie sociálne experimenty sa snažíme teraz ešte jeden nejaký vymysleť. Budú sociálne experimenty zase, alebo ten sociálny experiment to bude taký buď sociálny experiment alebo nejaký prank na ľudí. To by sa tiež zdalo možno, vieš? Niečo, ale bude to vždy s tématou parkouru a freerun. No. A vyjadrime sa teraz trošku k kopírovaní Tariho. Presne. Ľudia, musíte si trošku uvedomiť, hlavne čo to tam píšu, že kopírujeme Tariho. Hlavne to písali pod Parkour očami Flying Emotions. No a potom ešte pod to video, čo som natočil ja, ten Parkour Freerun sa to volalo. Iba posledné také video, tam stojím pred vlakmi a tak. Že takéto podobné video točil aj Tari, kopíruješ Tariho. No, ale vy si musíte uvedomiť, že existuje vec, ktorá sa volá, že inšpirovať sa niečím, inšpirácia. A keď sa, to znamená, my toho nekopírujeme. Kopírovať by to bolo tedy, keby si spravil úplne konkrétne tú istú presnú vec, ako on spravil a ešte raz to zopakuješ. My sa inšpirujeme tým, čo on vlastne stvoril. Lebo ja môžem povedať, že dobre, Gogo, hej, berem si Goga, hej, nechcem ho hejtovať, ale nič, ale on je v pohode chalan, hej. Mal u nás odber, by the way. Presne. Je úplne v pohode chalan, aj ináč, už keď som ho aj videl naživo, on bol úplne v pohode. No,
A to aj každý môže povedať ináč, keď, že proste Gogo, hej? Aký má on pozdrav? BAM, hej? Nič koho kopíruje? To by aj ja som mal povedať, dáva BAM, kopíruje PewDiePie. Takže začneme video, že BAM, už kopírujeme Goga. A určite máme ešte aj nejaký unboxing, určite ešte bude ešte nejaké video, ja neviem, z Trenčína, bude video z Puchova, bude video, ja neviem odkiaľ. Všade budú videá, len teraz sme preto skončili takto, lebo my sme sa proste dohodli, že proste takto už sa to nedá stíhať, lebo si zoberte, že ja proste nemôžeme proste každý jeden alebo deň alebo druhý deň natáčať jeden training day. To dosť, no. A tie unboxingy budú možno v najbližšej dobe asi bude na zrkadlo. Ale to ešte máte čas. My teraz budeme sa snažiť našetriť peniaze na ňu. Aj z tohto, keď to pozeráte, aj z toho máme nejaké peniaze. Díky. Keď dáte like, z toho máme nejaké peniaze. No, nie peniaze, ale je to trošičku to video viac podporované tým, že sa zobrazuje viac tých... No, že sa to video zobrazuje viac v tých odporúčaných videách, keď tu dávate lajky, komenty a tak. A nemusíte nás, akože, že to robíme pre peniaze, my to nerobíme pre peniaze, my to robíme kvôli tomu, lebo nás to baví a preto chceme aj tú zrkadlovku kvôli tomu, aby sme kvalitu posúvali ďalej a ďalej. Preto som kúpil stabilizátor, aby sme mali lepšiu kvalitu, snažíme sa s tým stále auto zase. Kedy to není autovo video, to je teraz jedno. No, stále sa snažím... To je nebezpečné. No, stále sa snažíme zlepšovať kvalitu a ideme určite najbližšie 2 unboxingy, čo budú asi na tú zrkadlovku. Alebo ja idem kupovať ešte stabilizátor, ten čo má Tari. A už sa vážne teším fakt na tie zase komenty, kopíruješ Tariho, lebo má ten stabilizátor. A čo keby sme spravili unboxing na naše náramky, keď budeme mať? A budeme mať, to už no dobre, poviem vám to popredu, ste to počuli. Budeme mať náramky, možno, teda asi za taký mesiac a pol, možno aj menej, budú náramky, dal som spraviť jednému, môj táto má takého kamaráta. No dal. Takže budú asi na predaj aj pre vás. Takže kto bude chceť, tak určite napíšte do komentu, alebo kto je odtiaľto z okolia. Dubinica, Trenčiansky kraj, Lavský okres. No proste, napíšte do komentáru, kto chce náramok, že náramok a cena toho náramku bude asi 1 euro. Asi tak. Celkom lacné, čo? A za to, že nás takto podporíte, teda akože dosť ľudí nás teraz podporuje, za čo sme vám strašne vďační, tak ja som sa rozhodol, že by sme mohli kde by sme vám k tomu dali aj nejaké podpisy a tak, lebo je to podpora, je to veľmi veľká podpora za to, že nás... Niektorí nechcú, niektorí chcú, takže tak. Je to pre nás veľká podpora. A ešte niečo? Už asi nič. Tak, ak sa ti video páčilo, zanechaj like. Ak si ešte neprihlásený na odber kanál, zanechaj odber a čau. Díky auto. To nám tak pekne zakončí.